No, ahojte všetci. Dneska budeme tu hrať Brawl Stars, pretože máme taký menší Lucky Day, ale ten máte všetci, takže tak a uvidíme, čo nám z toho padne. Takže máme tu 2 mechaboxy, jeden sushi roll, jeden megabox, Angelika Demonic, ktorá robí hyperchargeku, takže okrem toho budeme mať asi aj tretí mechabox. Easy. Ojoj. Ujem. Musíme ju sem chytiť. Ojoj. Yes. A takto. Aha, no, tak to je super. Ojoj. Easy. Ste zduchli. No, poďme. 3, 2, 1. OK, 9. Tam asi nebude nič. 10 kreditov. OK, takže mechabox máme. Ideme sushi. Easy. Kámo, nie. Nie. No čo, brok, ako to urobíme? Duchni. OK, easy. OK, tak to bolo čas. Yes. Nie. Come on. Dobre, on sa spomne. Dobre. OK, má pekne veľa. To bude easy už, aspoň si myslím. Super. Borcovi zostalo, že 2000 HP. Dobre. Vzduchni. Yes. Ujuj. OK, nevadí, v pohode. No, máme aj taktiku, tak dúfajme. OK. Ani event skin, škoda. Stoblingo. Dobre, takže megabox, to bude zaujímavé. No, takto sme skončili. Krás. Tak idem ešte raz. Ojoj. OK. Aha, krása, fakt. Odbrežil, škoda. Dobre, tak... Koľko tam ešte máme? Množníkov. OK, 700 XPčok, Star Drop, Epic. Super.
Ja si dám mať jednoduchú sandy, no počkať. Ďalší to, mytik. Gadgeta. Na tránka. OK. Možno počujete, že som trochu zachrypnutý. A keď ja to veľmi nepočujem, skôr na videách. Takže, tak prečo ešte mám stále Stranger Things tú obrazovku? To je veľmi divné. Keďže sa už dávno Stranger Things skončilo, ale tak no čo už. Neviem, či sa ti to oplatí, Edgar, akože. Tak to je super. Jaj, no, super. Prečo proste nevieme vyhrať? Ja už neviem. Dobre, ja idem na Mihu. Mohli by sme to už konečne urýchliť. No, tak to je naozaj super. Dobre, ja si dám Mandy. Stochni. Easy. Tým dole. Dám na hodnútku. Super. Skoro. Krása. Aspoň rang 2 bude, no. Dobre. Dobre, to už bude easy. Dobre, už iba jeden tým. Nepočkaj, no to bola tá Jessie. Len ešte má teammate. Tu je tá Jessie. Bum. Easy. No. Prosím. O 11. To som ešte nemal. Nový skin na broka. 200, 500. Tak 100, no dobre. Ale akože no dobre, no. 300 kreditov, nie je zlé. Dobre, idem ešte raz Mandy a potom už idem s brokom, aby sme rovno mali aj tretí mechabox. Bro, hraj. Easy. Bum.
prečo nikdy neviem trafiť niekoho z toho útku? Bum. Nie. Super. Bum. OK, malo HP zostalo. Ale dali sme to, no takže Angelik, na to mám hrozné šťastie. No ale nič z toho nebude. Jak môže, keď je to rýchle, padnúť 100 blingov a teraz iba 50? Hrozne divné. Dobre, takže posledné dve veci, tak ja idem hlboko. Jasné, že túto isto tak bude. Dobre, ja idem semka. Bro, ja chcem hitnúť tú čestku. Môj Bože. Super. Bro. Prečo musíte ísť všetci na mňa? Dobre, Riko. Easy. Easy. Nie. No, tak to sme zdochli. Dobre, showdown, takže máme Mechabox. Krásne. Dobre. Bro, ide bomby. Ale tak nemal som čo, takže tak. OK. Prosím. Zase 9, super. Doslova, že nič. OK. Iba hyperchargeka a posledný win. A máme takže hyperchargeka Mechabox. Ojoj. A ten tam má proste 10 000 HP. Easy. I skoro. Ojoj, má útku. Skoro 2 hity. Easy. OK. Takže hyperchargeka. Dačo dobré. Na Sprouta. OK. Mechabox. Prosím. Zase 9. Také hrozné. 100 čo? 100 gemov? OK. OK, kamo. Tak. Fakt díky, super to. Takže to bolo na dnes asi všetko. A čus.